Tak ahoj, Liu. Vítaj opäť v ďalšej časti. Ahoj, ďakujem ti veľmi pekne. Čaute. Čaute. Tak, v našom podcaste Všímavo pokračujeme ďalej. Dnes sa budeme rozprávať, je to vlastne naša úplne častá téma a tvoje úplne, že top myšlienky. Okay. Dobre. No, ani sme sa ešte o tom nerozprávali, ale ideme sa rozprávať o vzťahu k myšlienkam. O tom, aké presvedčenia dokonca máme, o tom, aké myšlienky môžeme, nemôžeme mať a akým spôsobom s nimi pracujeme. Či ich len tak berieme tak, ako prichádzajú, alebo si ich aj nejakým spôsobom všímame a o tom sa dnes porozprávame. Takže verím, že to bude pre vás nejakým spôsobom prínosné. Liu, mám na teba otázku. Poď. Akú najhoršiu myšlienku v súvislosti s tvojim dieťaťom si mala, ktorú si pamätáš? Ktorú si mám vybrať? Vyber si takú, ktorú si ochotná zdieľať. Úplne prvé mi tam blíklo to ešte skôr, než sa narodila, že ja nemôžem byť matka predsa. To som mala veľké silné zrútenie asi týždeň pred... lebo však som vedela, kedy sa moje dieťa narodí. Ja som mala plánovanú sekciu. Takže... Tak asi týždeň predtým som mala úplné zrútenie, že ja proste predsa nemôžem byť matka. Nemôžem, ale keďže som vedela, že sa to stane, že to proste není niečo, čo sa nestane. Hej? A kedy som prestala ako keby hysterčiť, tak to bol ten moment, som sa v toto točila asi hodinu, dve úplne v záchvate. A kedy som si tak povedala, že dobre, však mám plán B, že však nechám to Peťovi, on bude dobrý otec a ja pôjdem. Ja pôjdem. Ja pôjdem, akože asi ma moja mama vydedí a nebude sa proste so mnou rozprávať a celkovo, ale má tá situácia riešenie, čiže mňa to tak nejak, že dobre, došli sme na super riešenie. Necháme ho otcovi, však on bude super otec, môj manžel a ja sa poberiem. A ja pôjdem, teda, áno. Čiže toto asi bola taká tá najhoršia myšlienka. A potom ešte druhá, obrovské sklamanie, ja som si stále myslela, lebo však vieš, že ja mám akože brutálny strach zo smrti, hej. Sice už ne taký, jak pred niekoľkými rokmi, ale furt som tak mala v hlave, že však všetci hovoria, že keď budeš mať svoje dieťa, tak by si zaň umrela, tak sa prestaneš smrti báť, hej. Tak si hovorím, že však jupí, že vyliečí ma to. A nestalo sa to. Vieš, jasné, že by som za ňu dala ten život, ale ten strach zo smrti neprešiel. Tak to bolo pre mňa akože dosť také sklamanie, že aha, to som nečakala. Toto počujem inak prvýkrát, že akože keď budeš mať pocit, že si ochotná zomrieť za svoje dieťa, tak sa zrazu prestaneš bať smrti? Áno, hej. Ja som si to tak akože predstavovala, že wow, že to bude super, že konečne sa zbaviť toho pocitu, že to bude také liečivé, že to bude také super. A ono sa to akože vôbec nestalo. A stal sa ešte pravý opak, ne? A stal sa ešte pravý opak, presne. Čiže toto sú také dve, také asi najsilnejšie myšlienky, ktoré si spájam s mojim dieťaťom. Jedna je týždeň pred jej narodením a druhá je tak prvý rok po jej narodení. Že ale máš aj takú, že nie že o sebe, ale máš aj takú, že v súvislosti s ňou, že teraz by som ju... Neviem vieš čo, že teraz by som ju ani nie, ale tak, jak som ti aj vtedy volala s plačou, že proste, že ona je určite na spektre, lebo že to nie je normálne, že čo stvára s tým oblečením. Toto je akože veľmi silné a stále je to veľmi vo mne, že to proste nie je normálne, že čo robí, že toto určite nie je normálne. A ona mi hovorí, ale maminka, však ja to nerobím nikde inde, ja to nerobím v škôlke, že mne to ani nenapadne. Ja to nerobím ani u babiny, ja to nerobím nikde, že iba keď si tam ty, tak to robím. To je dobré, inak to je skvelá informácia tak to asi pre nebude teba. spektrum, hej, že lebo spektrum, ktoré sa prejavuje len pri matke, asi neexistuje. Takže toto je tam taká nejaká taká akože obava. Ale že na nejakú, že by som mala nejaké myšlienky, že likvidačné, to asi nie. Akože, možno... Ani predstavy? Nič? Ja ti poviem, prečo sa na to pýtam. Rozumiem. Lebo... No, akože ja skôr také predstavy, že ja odídem. Hej, že ja odídem.
Ale tak pamätám si, že keď nechcela piť a mala strašné horúčky, lebo mala prvý zápal priedušiek v živote, 1,5 roka mala vtedy, tak a furt nechcela piť, tak o tej zúrivosti si veľmi dobre pamätám, jak som hodila fľašku o stenu. Odrozbilo sa z fľašky, odrozbilo sa zo steny, ale že by som s ňou úplne chcela toto. Nepamätám si to, čož neznamená, že sa to niekedy nestalo, lenže tým, že ona nebola fakt, že vôbec uplakané dieťa, že tam asi tá miera frustrácie nebola asi až taká, ale nevylučujem to, že sa to mohlo stať, že som mala takú myšlienku. Pretože, napríklad ja som mala rôzne myšlienky a predstavy, ale to sú úplne bežné záležitosti. Preto o tom chcem hovoriť, pretože veľmi veľa mamičiek, myslím si, že aj ty máš s tým skúsenosť, ja veľmi veľkú, sa bičuje za to a veľmi ich vystraší, keď majú veľmi nepríjemné a škaredé myšlienky o svojich deťoch. Predstavy v tom návale tej frustrácie, toho zúfalstva, toho maximálneho hnevu a úplne akože bezmocnosti, tak naskakujú len tak nejaké také predstavy, že čo by s nimi práve v ten moment robili. Ako, že vyhodím dieťa z okna, taká predstava, alebo priviažem ho k posteli, lebo vôbec nechce spať, matka úplne vyčerpaná, unavená. Vie, že veľmi ich vydesí, akú nechutnú predstavu dokážu vidieť v hlave svojej o svojom dieťati a okamžite ich to vydesí a hovoria, že ja som si fakt nemyslela, že ja dokážem byť taká odporná, taká nechutná matka, že kde sa to vo mne berie, toto som si v živote nemyslela, že ja spravím. Že ja taká nebudem. Že ako keby už to normálne pretavujú do tej reality, že sa chytia na Že berú to, že nelen myšlienka predstava, ale že to je ako plán, že to idú spraviť. Práve, že sa zláknú sami seba, že samozrejme, že to nie je plán, ale už len to, že si dokážem ako predstaviť. Ako mi to môže pre Boha napadnúť. Presne tak. Je pre nich normálne. Je pre ne úplne, že koniec sveta, že vieš, to sú tie očakávania, že keď vidíš tie mamičky, ešte nie si mama, a vidíš tie možno niekedy zrútené mamičky a tie presvedčenia a očakávania, že pre Boha to, čo robí s tým dieťaťom. Ja taká mama v živote nebudem, alebo ja nebudem v živote taká mama, ako je moja mama, alebo taký rodič, ako vidím tam za rohom, že jak sa k nemu správa a zrazu to vidíš na sebe a úplne si vydesená. Niečo vám chcem prečítať aj tebe. No, Livka to ešte tiež nepočula. Je to... Samozrejme, že je to trošku okresané tak, aby to bolo anonymné. Je to taká... Môj zápisok z nahrávky jednej mamičky, s ktorou komunikujem a máva presne tieto pocity. Že stalo sa jej, že pocity z toho, že ja som úplne nechutná mama, hnusná a že... Čo ak, a normálne tam je myšlienka, že čo ak ja tie moje deti naozaj nemám rada. Pritom v druhej vete povie, že ich miluje, že vlastne je to dar pre ňu, že chcela mať veľa detí, že sú múdre, krásne, úžasné. A normálne je schopná premýšľať aj nad tým, že lebo, a to už sa dozviete v tomto texte, takže prečítam to, ak môžem. Chcem zmeniť moju netrpezlivosť a nenávisť. Mám pocit, že to moje dieťa ani nemám rada a dokážem mu v mojich predstavách veľmi ublížiť. Mám pocit, že som ešte stále neprijala môj stav, že som vôbec mama. A pritom viem, že mám krásne a múdre deti a som za ne veľmi vďačná, ale stále vnímam, že už tu nikdy nebudem sama. Ja som si nikdy nemyslela, že dokážem byť taká zlá. Milujem tie moje deti. Chcela som veľa detí, som za ne veľmi, veľmi vďačná. A potom som jej tam dala otázku, že a ako má predstavu, že čo si predstavuje, že ako by sa chcela cítiť. Ako by sa mala, no. Hej. Taký pocit slobody, voľnosti. Ako keď si na hojdacej sieti, ležíš si, slnečko na teba svieti, cítiš spokojnosť a radosť, vďačnosť. Neverím, že ja dokážem zmeniť tieto moje myšlienky. A vieš, že ten pocit, ktorý by som naozaj chcela cítiť, je, že také ako keď, a tam je taký príbeh o zemiakoch, že keď ideš vykopávať zemiaky, že vieš, fyzicky sa veľmi namakáš,
vieš, čo máš robiť, vieš, že tam je ten cieľ a si na konci úplne unavená, vyčerpaná, ale ten pocit takého zadosť učinenia, že to malo zmysel, že tam vidíš výsledok a že si tak ako fyzicky naozaj unavená, ale zároveň spokojná. Tak toto je len jedna... A to, že cítiť slobodu a toto to je akože v súvislosti s tým, že mám deti, tak sa takto cítim? Nie, tam to bolo otázka moja, že ako by sa chcela cítiť, lebo ona sa teraz cíti veľmi frustrovaná. Tak keď sme vyčerpané, keď sme... Jak sa prosím ťa môžeš cítiť slobodná, keď máš 1 plus dieťa? Môžeš sa vnútorne cítiť slobodne. Áno. To teraz... Prečítaj mi to ešte raz, prosím ťa, tie pocity, lebo no ma to šokovalo, že čo? Ale tá Akože, čo? Čo by chcela No cítiť ja rozumiem, že čo by chcela vnútorne. cítiť, ale jak sa to dá pre Boha, však to je úplne akože to je science fiction. Otázka je, ako to myslela, čo sa týka slobody. Myslím si, že skôr to myslela, že vnútorná sloboda. Áno, však ja rozumiem. Akože, ale... Že s nej opadne... Ono, keď popisujeme tie pocity, tak niekedy je to veľmi ťažké vyjadriť slovne, že čo ten vlastne pocit je. Preto veľakrát aj táto mamina išla do opisu nejakej situácie. Hej, že napríklad tie zemiaky. Jasné. Že ten pocit slobody môže byť spájaný s tým, že ja si myslím, že aj oslobodenie od tých myšlienok, od tej ťažoby, čo si so sebou nesieme. Lebo a tu by som chcela premostiť opäť na tie myšlienky. Že veľká časť toho zahltenia, tej frustrácie, toho, čo sa okolo nej deje a máme to, ja som to mala a máme to pravidelne možno viacere, tak vlastne sa cítime hlavne kvôli tým myšlienkam tak zle. Pretože veľká časť tých našich myšlienok, veľká časť našej pozornosti je na tie nepríjemné myšlienky, na tie negatívne. A ona tam potom aj hovorila o tom, že teraz, keď mala jedno dieťa, tak mala viac času na analýzu svojich myšlienok, takže to bolo ešte horšie. Výborne. A teraz, keď má 2 deti, tak to vlastne už až tak nemá toľko toho času, lenže zároveň samozrejme to odpojenie od samej seba je tam ešte väčšie, čiže tie myšlienky tam stále sú a stále kolujú v tých hlavách tých mám, že naozaj, toto som schopná, toto nedokážem, alebo toto dokážem spraviť, alebo len myslieť si. Hej. Inak ja toto nemávam v súvislosti s mojou dcerou, fakt, že ne, ale mám to, že idem v aute. Čo keď som tak teraz dostala šmík a že bum, som v strome. Víš, ale to neznamená, že idem strhnúť volant, ale proste tieto nejaké myšlienky, hej, že mi tam tak ako naskakujú, ale pripisujem to aj k úzkostiam, aj proste hej, k tomuto, takto celému, ale že už ma to vlastne nejakým spôsobom nedesí, že nemyslím si, že nepomýšľam teraz, vieš, na samovraždu, že niekde na pozadí, akože vôbec. No dobre, a teraz keď si, to už si teraz v takej inej fáze, ale porovnaj, tak mi povedz, že porovnaj teraz. No mala teraz. som z toho strach, že či mi nepreskočilo, hej, že keď som vlastne bola na začiatku úzkostnej poruchy, tak a mala som také rôzne, ja neviem, stojím na balkóne a že teraz keď sa tak nakloním, vieš, a nadletia mi nohy a spadnem, nezabijem sa z tej peťky a toto. Mala som z toho taký strach, že či neprichádzam o rozum, že či som normálna vlastne vôbec, že čo sa to vo mne deje. Áno, určite, že som im dávala veľkú pozornosť, samozrejme, lebo ma desili. Teraz viem, že sú len také blbosti, ktoré ti tam hlava, keď sa nudí, alebo náhodou, aby sme chvíľu No a ako si sa k tomu dostala ty? Že teraz viem. Lebo toto je ten pocit, kedy ty už si schopná sa odlepiť od tých myšlienok. Áno, že na takýchto myšlienkach teda rozhodne už nelípňam. Nie. A pamätáš si ten moment, že kde to začalo? Myslíš tá premena? No to išlo jedno s druhým, ruka v ruke, že som si vlastne začala celkovo tie pocity všímať, veď vlastne ja som sa z tých atakov a všetkého dostala práve tým, že som si všímala, čo sa tam teraz deje a že ma to neohrozuje. Mne veľmi pomáhali aj také tie zdôvodnenia, hej, že áno, teraz mi búcha srdce, OK, ale prečo? Lebo proste ja neviem, teraz sa mi točí hlava, OK, prečo? Lebo rýchlo dýcham, príliš veľa kyslíku v mozgu, že mi to veľmi pomáhalo, takéto tieto vysvetlenia.
A to tak potom, ja neviem, to išlo naozaj, že jedno s druhým, že myslím si, že nedá sa riešiť jedno a ono to má vždycky dopad aj na tie ostatné veci. Čiže čím viac som si ja začala všímať seba a to svoje prežívanie, aj samozrejme na tej fyzickej úrovni, aj na to, že čo mi beží hlavou. A hlavne som potom pochopila, tak jak aj ty vlastne vždycky hovoríš, že emócie cíťme, to je veľmi dôležité si ich všímať, že tie proste cíťme, precíťme, oni tam kvôli niečomu sú. Ale myšlienkam môžeš povedať, toto mi nepomáha. Že to mi vôbec nepomáha, hej. A robím to doteraz, že vlastne lahnem si aj do postele, vieš, takéto, že dobre, už môžem ísť spať. A vtedy ti tam samozrejme naskočí, a čo ešte zajtra, a stop. Co mi nepomáha, tomuto sa určite teraz venovať nebudem. Aha, okej, dobre. A spím. Že proste, že zachytiť toto mi akože vôbec nejak nepomáha a hlavne, že sú to fakt iba myšlienky. Problém je, že na tie myšlienky začne telo emočne reagovať. Z tých emócií my zase začneme mať nejaké fyzické prejavy a už si myslíme, že totálne dochádzame. No a potom vlastne idú ďalšie myšlienky. Áno, lebo ako náhle príde tá emócia, presne. Tak, a už ďalšia myšlienka. Tak. Ty, kokso, to čo? Presne. Čiže keď som pochopila, že je to fakt len myšlienka, že emócie si teda poďme všímať, pocity si poďme všímať, ale toto mi proste nepomáha, že už sa chcel rozbiehať ten vlak tej paniky a že toto mi nepomáha, že to proste to je blbosť. Som unavená, som vyčerpaná, hotovo, že nič zlé to o mne nehovorí, nič zlé to proste pre mňa neznamená. Hej. Len som unavená. To je celé. Nádhera. Takže dievčatá, ženy, mami, muži, nie je jedno, kto nasleduje, no budem veľmi rada. Čo keby sme si teraz všetci povedali, že to, čo máme v tých našich hlavách veľakrát, že je to len myšlienka. Sú to len myšlienky. Pretože to, že máme nejaké myšlienky, akože my ich máme 60 až 90 tisíc a koľko percent sme schopní toho naozaj vedome vnímať. Veľmi, veľmi malé percento. Tie výskumy sa nejakým spôsobom líšia, ale je to naozaj mizivé percento toho, čo my naozaj vnímame. A keď si poviem, keď sa odlepím od tej myšlienky, metóda ACT to volá, že sa odháčknem. Lebo my normálne jak ryba na háčik sa zaháčkneme na tú myšlienku. My sa chytíme. Lebo keď ti položím otázku, alebo položím ju všetkým vám tú otázku, že veríte naozaj teraz, keď sa vás pýtam, že každá vaša myšlienka je pravdivá? Tak jasné, že ne. No. A teraz druhá otázka. Keď premýšľate a rozhodujete sa, uveríte každej vašej myšlienke? Aká som? Čo robím? No v určitej fáze života to tak bolo. Hej, že keď ideme na ten automat, my berieme tie myšlienky rád za radom, že to tak je. Áno. Presne. To tak je. A sú hlavne nemenné, samozrejme. A trvalé. A trvalé, už navždy. A už to neskončí. Áno, tak toto ten proste moment. je. Áno. Čiže čo z toho vyplýva? Že tie myšlienky, my naozaj, preto názov tohto podcastu som dala, že vzťah k tým našim myšlienkam je, že my naozaj k ním môžeme meniť vzťah. A veľmi dobrý nástroj na zmenu vzťahu k našim myšlienkam, okrem toho, že si ich začneme všímať, a sú na to rôzne nejaké také metódy, trénovacie v mindfulness, tak my si ich môžeme dokonca, a toto je jediný prípad, kedy si ich môžeme nálepkovať. Že nálepkovanie, jak stále hovoríme, že nenálepkujme deti a tak, áno, jasné, ale myšlienky treba nálepkovať. Pretože ak tú myšlienku onálepkujem, že to je moja vnútorná obava, strach z budúcnosti, ktorý sa ešte ani nestal, hej, čiže plná ilúzia, alebo nejaká vnútorná kritika sama na seba. Že my tomu dáme tie nálepky a teraz opýtam sa sama seba, že OK, tak tieto myšlienky, môžete si ich dať aj ako takí malí trpaslíčkovia, sú to, alebo čo chcete, pomáhajú mi? Aktuálne pomáhajú mi v tejto situácii sa z toho dostať, vyriešiť, alebo sa cítiť lepšie?
ako náhle tá odpoveď je jednoznačne nie, tak potom ju treba odsunúť. Ja mám v hlave také šuflíčky, ale môžu to byť aj nejaké listy na vode, na potôčiku, mori, čo len chcete, alebo obláčiky na oblohe, pretože tie myšlienky, už sme to raz aj spomínali, myslím si, že v podcaste, že bojovať s myšlienkami je na prd a to fakt nerobme, ale dovoliť im tam byť, pretože my potrebujeme tú našu hemisféru ľavú, tá, ktorá premýšľa, logicky uvažuje, plánuje, analýzuje, veď bez toho by sme neprežili. Ale zároveň musíme vedieť, že kedy dosť. Mm-hmm. A na tom je vynikajúca tá všímavosť aj tých myšlienok, že ja si všimnem, že to mi fakt nepomáha. No ale vieš, niektoré maminy si myslia, že im to pomáha, lebo vlastne, že na budúce sa potom zachovajú lepšie. Keď sa teraz dosť vybičujú, tak sa zachovajú lepšie. A to je to aj, čo som hovorila aj dievčatám na pobyte, že OK, tak vyskoč, odmeraj si to, koľko si vyskočila, potom si dorež nohy. A taká celá zbavená istej časti krvi skús vyskočiť znova, že akože, ako fakt si myslíš, že vyskočíš viac? Skutočne? Asi, že ne. To je ten zaužívaný automat, že tým strachom sa vlastne vychovávame, tak ako nás vychovávali strachom v detstve, že a sme sa bavili aj o tej vine. Áno. Že keď dostatočne vyviníme, zahambíme aj sami seba, keď sa bavíme o nás, teda, tak vlastne zabezpečíme to, že už sa nebudem chcieť tak nikdy v živote cítiť. To znamená, že na budúce si dám pozor. Neviem, komu to zabralo, ale mne teda v živote. Aj toto je dobre si všímať. Že ako sa z toho cítim. Pretože ak tie myšlienky mi navodzujú pocit hanby, pocit menejcennosti, že vlastne ponižujem sama seba v tom svojom rozhovore tými myšlienkami, to v žiadnom prípade nám nepomôže si doplniť svoj pohár. Ja som robila teraz nedávno s viacerými klientkami, inak je veľmi zábavné, že neviem, či sa to deje aj tebe, že keď prichádzajú mi také témy a zrazu viacero klientke prídete s tou istou tému sa na teba normálne navalí, vieš? Niekedy ešte aj v jeden deň. Že to je tak jak magnet, proste nejaká rezonancia a zrazu všetky riešia to isté. No a skúšala som s tou klientkou také cvičenie, nie jednou, ale potom už, lebo ja som začala na jednej a potom zrazu ďalšia. A s touto mimochodom som to robila tiež, s touto jednou, že ako by sa cítila, keby odteraz, by som jej zobrala všetky tie myšlienky, všetky presvedčenia zlé o sebe, keby odteraz nemusela robiť na chvíľu, že si to len dovolí na chvíľočku precítiť. Že by nemusela robiť nič pre nikoho druhého. Že teraz má chvíľu len pre seba absolútnu, 100%. Tu a teraz. Čo by robila? Vyčítala si, že pre nikoho nič nerobí. Nie, ja jej zoberiem všetko. Všetky tieto negatívne, aj výčitky. Proste, že by nemala absolútne dôvod sa nejakým spôsobom zapodievať niečím nepríjemným. Len naozaj, že jej to celý, pre mňa aj vesmír, aj Boh, alebo čo chceš, že ti to zrazu dovolí. Na chvíľu. No a čo povedala? Boli to rôzne príbehy, ale všetky boli o tom, že sa tie dievčatá cítili neskutočne dobre, slobodne a väčšinou to bolo v prírode. Boli to obrazové predstavy. Jedna cvalala na koni, taký ten pocit slobody, že po poli. A druhá bola na tej hojdacej sieti a všetko jej zrazu prišlo tak ľahké, tak krásne, tak jednoduché, dokonca také nejaké motýliky v bruchu, že taký pocit voľnosti, zadosťučinenia, vzrušenia, to môžeme nazvať, hej. Takže táto predstava
týchto... Dobre, dajme tomu, že to boli 2 minúty, dokázala spraviť v tých ženách normálne, že zmenu na chvíľu. Že si konečne vypli ten mód prežitia, ten mód toho, že všetko musím teraz mať pod palcom. Aj teraz, keď robím niečo pre seba, tak aj teraz vlastne potrebujem mať všetko pod palcom. Tak to dokázali na chvíľku vypnúť. Skúste si to spraviť aj vy. Ja k tomu budem robiť inak k tomu, čo pripravujem, takú krásnu meditáciu, takže bude to k dispozícii z mojej strany, ale je to neskutočne uvoľňujúce cvičenie, pretože ty vlastne na chvíľu vypneš ten mód a začneš vnímať, že ako sa dokážem cítiť, že to dokážem cítiť už teraz. Že keď si to dovolím na chvíľu. Takže si to vyskúšajte doma. Mne sa inak často stáva, že keď sa spýtam na začiatku, že ako sa dneska máš. A ja vidím, že jak začne rozmýšľať a hovorím, čo ti teraz ide hlavou. No, rozmýšľam nad tým, jak by som sa mala mať, tak jak ti mám odpovedať. Super. Výborné, tak začneme hneď tu v tomto bode, dobre? Povedz mi úplne slobodne, čo tam skutočne máš. No je to, čo by si tam akože podľa teba, lebo si myslíš, že ja to očakávam, hej, že čo by si tam mala mať. Až takto na tom vieme byť. Niekedy, naozaj. To je drsné. Ja som bežne zažívala, teraz sa mi to už tak nestáva s klientkami, ale bežne som zažívala, že otázku, alebo takú vetu, takú úplne nervóznu, že ja sa proste bojím, že sa ma opýtate, ako sa cítim. Lebo veľa žien ti aj ani nevie povedať. Vlastne, bo ona nevie odpoveď. To ju najviac desí, že ona nevie odpoveď. Pretože my sme tak odpojení od seba, veľakrát nedovolíme si tam do tých fáz ani ísť. Vieš, keď si povedala vetu, že môžeme si dovoliť cítiť emócie. Ono to je, áno, úžasná veta, až na to, že niekedy sme tak odpojení od seba, že my si ani neuvedomujeme, že my si to totálne zakazujeme. To sú až normálne fobické stavy, kedy si my zakážeme cítiť akúkoľvek emóciu. Ale vráťme sa k tým myšlienkam ešte. Okay. To bude téma emócie, to bude inokedy. To ma akože veľmi zaujíma, čo s tým, že jak to vzniká a že čo s tým. Aj keď áno, emócie samozrejme s myšlienkami, to sa bez toho nedá, hej? A pretože myšlienky sú na to, že aktivujú tie naše emócie. No ale vráťme sa ešte k tým myšlienkam. Že, dobre, ty si povedala, že ty si nemala také predstavy teda o tých deťoch. Ja, aby som vás ubezpečila, ja som také mala. Ako som už na začiatku povedala, že ja som mala všeličo. Mala som aj predstavu, že dávam facku. Hej. Fakt tej predstave, lebo taký hnev som v sebe cítila, ale samozrejme, že som to potom nespravila, ale ja úplne rozumiem tomu pocitu, že keď cítiš tú vinu vnútornú, že to vôbec si dokážeš predstaviť. Že tomu čo, ale toto som asi mala aj ja túto predstavu, že jej proste vrazím a povedala som si, Ježišmaria, tak by sa mi uľavilo. Na chvíľku. Hej, ja som, že na chvíľku, že tak strašne by sa mi uľavilo, ale v tomto mi hrozne moc pomáha môj muž, že keď my sa ponad dňu na seba pozrieme a on mi to číta. On ti to odobrí proste. On mi to tam prečíta a to my máme také naše, že on takto spoza stola, to je akože králik trepotajúci sa, hej. Druhou rukou ho pleskne a ešte sa zatrepoce a spraví, že a na mňa, že toto a ja, že áno, presne toto. To je také, vieš, také medzi nami, že toto by sme najradšej urobili. To je taká záchranná sieť. Áno, to je fakt, že a už niekedy stačí len toto a už obidvoja vieme, že jasné, v pohode, ideme stať kávu radšej a ty si chod zapáliť. Takže áno, že takáto predstava tam je, že ty vole, že tak by som ti vypálila po papuli a že jak strašne dobre by mi to padlo, vieš, že ja viem, to ten pocit úľavy chvíľkovej. Presne, áno, na chvíľku, že bum, jej tam proste na tú zdutú hubu, že tak dobre mi to padlo. Ale že viem si to uvedomiť, že čo by sa asi potom stalo a tak ďalej a neurobila by som to, neviem, možno príde niekedy situácia, kedy je vypálim, neviem. Ale že, vieš, takéto, že to by bolo. A potom, že raz, dva, tri a všetko by sa to zrúcalo, hej, samozrejme.
Ale áno, takéto, že wow. A samozrejme, že je to vo chvíľach, kedy robí niečo, čo ja som si nemohla dovoliť. Vždy je to iba vtedy, že ty kokos, toto keď som ja spravila, že tak už tu určite nejsom, vieš.